16 najlepších tímov základnej časti Starobrno-univerzitnej ligy v malom futbale bojovalo vo vyraďovacej časti o celkové víťazstvo v ligovom ročníku 2014-2015. Prvé 8 finálové zápasy sa v areáli Sokol Brno 1 začali hrať už od 10. hodiny pred poludním. Tak dnes tu môžete vidieť vyvrcholenie sezóny univerzitnej ligy, sezóny 2014-2015. Jedná sa o univerzitnú ligu študentov, kde sú zmiešané týmy študentov. Momentálne tento ročník bolo prihlásených 33 tímov, čo dokopy činí nejakých 550 študentov. Celkovo sa v športovom areáli pohybovalo približne 500 ľudí. Organizátori súťaže mysleli okrem hráčov aj na divákov, ktorí prišli svoje obľúbené týmy povzbudiť a prichystali im rôzne občerstvenia za študentské ceny. Diváci ako aj účastníci turnaja boli s celkovou organizáciou veľmi spokojní. Pre divákov tu máme pripravené samozrejme pivo, limonádu, nejaké brambúrky, malé občerstvenie. Počas celého dňa tu hrá hudba a sme všetkými dispozícií. Hlavné, čo pre nich môžeme pripraviť, je kvalitný futbal. Ja som hodne spokojný s tým, je to tady úplne super, atmosféra, všechno, organizátoři všechno zvládli podľa mňa výborne. A som rád, že som tady mohol byť súčasťou akože toho. Pred semifinálovými zápasmi sa ešte hralo finále jarnej časti ligy, v ktorom zvíťazil tým Power Rangers tesne 4-3 nad Pobrežím Liehoviny. Najväčším prekvapením štvrťfinále hlavnej súťaže bol tým BJ Seaman, ktorý v predposlednej časti vylúčovacej fázy vyzval víťazov základnej časti Namosaných cukrárov. Tí však rolu favorita potvrdili a vyhrali 2-0. Druhý semifinálový boj priniesol väčšiu drámu, v ktorom obhajcovia trofeje Imperium po bezgólovej remíze porazili valašský oddiel až po penaltovom rozstrele. Víťazné týmy Namosaní cukrári a Imperium sa tak stretli vo finále o putovný Masarykov pohár. Popri tom je vlastne hlavná cena je výlet pre víťazný tým do Nemecka. Zoberieme ich na zápas, ktorý odohrajú sami proti víťazovi nemeckej univerzitnej ligy. A k tomu bude vlastne vstup na zápas Bayernu Mníchov. Finálový zápas priniesol pekný futbal s mnohými šancami na oboch stranách. Výsledok zápasu však skončil v neprospech obhajcov titulu Imperium, ktorí aj za hlasitého povzbudzovania svojho fanklubu nestačili na vo forme hrajúcich cukrárov a podľahli im 1-3. Na listinu strelcov sa zapísali Nemeček, Procházka a Mareček, za Imperium skóroval iba Démut. Finálový zápas si myslím, že byl díky našemu soupeři Imperiu vrcholem celého turnaje a díky i fanoušku Imperia za výbornou atmosféru, kterou tady vytvořili. A plánujete se přihlásit na budoucí rok? Určitě. Pokud seženeme dostatek studentů, vzhledem k tomu, že už jsme všichni dost staří, tak budeme rádi. Súboj o tretie miesto, ktoré prinieslo až 14 gólov, vzýšiel víťazne valašský oddiel, ktorý zvíťazil nad BJ Seaman 8-6. Pre Muni TV Laura Kováčová a Michal Kuper.